Ahojte, tak ja som rozmýšľala, že aké video dneska pre vás spraviť. Rozhodla som sa, že to bude líčenie, bude to líčenie do práce alebo biznis líčenie, ktoré by nemalo byť veľmi výrazné a malo by trvať asi krátko, pretože kto z nás má ráno čas. Takže môžeme rovno aj začať. Treba si vlastne predpripraviť pleť. Ja používam ešte ráno túto micelárnu vodu od Biodermy. Vlastne len trošku si dám na tampónik odličovací a prejdem si celú tvár. Potom dáte krém samozrejme a môžete začať make-upom. Make-up od Catrice Photo Finish. Najlepší. Tento je. Takže môžeme začať. Nanesiete, ja neviem, asi také 2 pumpičky a pekne rozotriete po celej tvári. Nezabudnite aj na očné viečka. Keď používate puder, tak si dajte aj puder na ňo, na make-up. Dobre. Môžeme pokračovať. Obočím. Vezmite si nejaký tieň na obočie. A pekne si ho spravte. Len jemne, nie veľmi výrazne. Dobre, môžeme ísť na oči. Na oči ja použijem tiene od Pupi, ktoré mám veľmi rada. Použijem tento tieň. To je vlastne úplne taký najbladší perleťový, taký biely perleťový. Je to asi 100. Moment, ja sa pozriem, že či... No, neviem, čo z toho je číslo. Takže proste takýto biely perleťový tieň. A takýto šteček. A dáme ho do vnútorného kutika. Môžeme trošku aj úplne až túto k oku. Dobre. Teraz si vezmeme hnedý tieň. Ja tiež používam najradšej tieto od Pupi. A hneď vám ukážem ten odtieň. Takýto. Je to taký hnedošedý, by som povedala. Ja dúfam, že dobre vidíte.
A ja fakt neviem, že ktoré z tohto je číslo. No buď to bude, že 0,1. Asi 0,1 a tento je zo sady Hot Tropics Diamond Eyeshadow. Takže do vonkajšieho kutika. Úplne jemnúčko. Dávajte pozor, aby ste to mali rovnaké na oboch očiach. Dobre. Teraz keď chcete, môžete použiť, ale nemusíte linku. Ja použijem. Ak sa vám trasie ruka, tak si kľudne podoprite lákeť. Keď to budete robiť už dlhšie, tak sa vám určite tá ruka triasť nebude a budete to mať rýchlo. Dobre. Hej. Dobre, môžete pokračovať riasenkou. Používam od Yves Rocher, keď ste videli minulé videá, tak vlastne stále to isté používam. Okrem tých tieňov, tie som teraz použila iné. Môžete kľudne aj na vrchné, aj na spodné riasy. Dobre, teraz môžete teda pokračovať s líčkami a stieňovaním tváre. Takže zoberieme si paletku, mám od Beauty Factory. Použijeme tento tieň. S týmto štecom. Určite to nepreháňajte, dajte si len tak jemne. Ja to teraz trošku preženiem, aby ste to videli, ale nedávajte si veľmi veľa. A na lícne kosti až po spánky môžete. Tak. Trochu pod bradu. Dobre, môžeme ísť na pery. Myslím si, že je dobré dať si na pery aj ceruzku, pretože cez deň, keď ste v práci, nemáte čas nejako obnovovať ten make-up na perách, takže tá ceruzka vám pomôže zafixovať, keď si dáte buď rúž, alebo keď si dáte lesk. Takže spravíte si kontúru pier. Lepšie je používať nejaké buď
neutrálne farby alebo úplne slabúčko hnedé. Podľa toho, že aký budete mať rúž potom. Alebo lesk. Môžete si trošku vyfarbiť aj pery. Dobre. Kde som dala vrchnáčik? Neviem. No a teraz ja použijem len lesk na pery. Pre zmenu. Dajte si priamo na to. Takže takto. Ešte čo ja používam úplne nakoniec je od Clarinsu taký vlastne fixačný sprej, aby mi make-up vydržal čo najdlhšie. Dá sa kúpiť len v parfumériách Fun a stojí okolo 25 €. Ale myslím si, že fakt sa to oplatí, že ten make-up potom vydrží strašne dlho. Takže dáte si asi 20 cm od seba a také, neviem, ja používam 2-3 strejky maximálne. Zavriete oči samozrejme. Trošku má nevýhodu v tom, že keď ho máte na perách, tak nie je veľmi dobre chutí. Ale je vážne dobrý. Takže toto bol business make-up, alebo teda make-up do práce. Dúfam, že ste sa inšpirovali, že sa vám páčilo. A ak chcete vidieť moje ďalšie videá, tak určite sa prihláste na odber môjho kanálu. Ahojte!